Počúvate audioverziu newsletra Ranný briefing. Prehľad najdôležitejších správ z 1. apríla 2024 pripravil Michal Deliman. Tento text načítal syntetický hlas, z tohto dôvodu môže mať menšie nedostatky. Pelegrini si cez sviatky spomenul na kostol. Ide vo Ficových šľapajach. V prvom dueli kandidátov na prezidenta pred druhým kolom volieb predviedol Ivan Korčok v RTVs dosiaľ najlepší výkon. Peter Pellegrini si počas hodinovej relácie viackrát povzdychol. To vám váš tým asi poradil, aby ste opakovali, že sme v panike, bránil sa. V piatok musel Korčok reagovať na falošnú stránku ivankorcok2024.sk, Pellegrini aj Creo Advertising, reklamná agentúra hlasu sa od nej dištancovali. V zdrojovom kóde stránky sa pritom objavil súbor s odkazom na reklamnú agentúru hlasu. Vrcholiaca prezidentská kampaň potom doviedla Pelegrínyho až do kostola. Na sociálne siete dal celú sériu fotografií. Nie som praktizujúci katolík, hovoril pritom v roku 2019 pre plus 7 dní. Korčok si vystačil s jedinou fotografiou tohto druhu z evanelického kostola. Obe strany sa snažili nepodceniť situáciu a urobiť všetko, čo robí aj protikandidát. Keď išiel Korčok na bradlo, Pelegrini zamieril na Javorinu. Bol sa tiež učiť v hrochoti, ako sa pletú korbáče, fotil sa pri oštiepku či chlebe. Korčok sa ukázal pri veľkonočnom stole, ale aj so skalickým trdelníkom a bol tiež behať s poznámkou, že behať proti vetru ho baví. Juh môže Pelegrínyho prekvapiť. Zistenia denníka: Sme z regiónu Južného Slovenska, spolu s dátami ukazujú, že získanie priazne predsedu maďarskej strany Aliancia Kristiána Foroa zrejme nebude pre Pelegrínyho zlomom, ktorý mu zabezpečí víťazstvo vo voľbách. Podľa vzoru Orbána Aliancia je ochotná podporovať Pelegrínyho, napriek tomu, že vie, z akej nacionalistickej tradície pochádza ako jeho spojenci rozkladajú právny štát a demokratické inštitúcie. Zjavne je ochotná podielať sa na rozklade plurality a slobody médií na Slovensku. Píše šéfredaktorka Beata Balogová. Pelegríny rozhádal Harabinovcov. Miroslav Jureňa, ktorý šéfoval kampani Štefana Harabina, zverejnil na vlastnú pesť, že Harabín podporuje Pelegrínyho keďže sa vraj Pelegrini prihlásil k Harabinovmu prezidentskému programu. Harabín to v zápäti dementoval a Jureňu zbavil funkcie vedúceho volebného štábu. Čo znamená Harabinovo dementi? Oznámenie, že previnilec Jureňa dostal obratom kopačky, ešte zvyšuje pravdepodobnosť, že doma zostanú aj tí z voličov Harabina, ktorí jeho mlčanie ešte nechápali ako implicitné nie Pelegrinimu píše Peter Šuc. Korčok otočil vývoj zápasu, medzi bystré rozhodnutie môžeme radiť narábanie s vlasteneckým motívom, vďaka ktorému sa z Korčoka stal prvý nesmerácky kandidát, úspešne hrajúci s národnou témou. V zmysle, že aj naša republika je dosť dôstojný útvar, aby ho nereprezentovali len cynici, toxikomani a subnormy, píše Peter Tkačenko. Dá sa rozpoznať, že medveď zaútočí? Odborník opisuje modelové situácie. S príchodom jary sa zvyšuje počet stretnutí medveďov s ľuďmi. Tragédiu mladej dvojice v nízkych Tatrách, ktorá sa stretla s medveďom v oblasti, kde nemala byť, a najmä pohyb mladého medveďa po Liptovskom Mikuláši využívajú aj politici, ktorí chcú presadiť nižšiu ochranu medveďov na Slovensku. Denník sme spísal manuál a modelové situácie, ako sa pri stretnutí s medveďom správať, čo si treba do lesa zobrať a čomu sa treba vyhýbať. Na otázky odpovedal Stanislav Kováč, ktorý správanie medveďov pozoruje desiatky rokov. O zvieratách natáča filmy a prednáša na školách. Je polovníkom a zároveň sa posledných 20 rokov venuje ochrane zvierat. Útok nad stráňavami, nad obcov stráňavy, v okrese Žilina v sobotu zaútočil medveď na mladého muža, ktorý v hustom lesnom poraste hľadal huby. V seba obrane vystrelil na medveďa krátkou guľovou zbraňou. Pátrací tým po ňom ukončil pátranie. Ľahko zranený medveď sa podľa nich utiahol do hustého porastu v okolí vrchu Suchárová a nie je predpoklad, že sa priblíži k intravilánu. Útok nad pribilinou. Nad obcov pribilina okrese Liptovský Mikuláš v nedelu zautočil medveď na manželský pár stredného veku. Útok sa stal na turistickej trase v lokalite Suchý hrádok Koliba, približne 7 kilometrov od intravilánu obce. Muž utrpel ľahšie poranenia dolnej končatiny. V krátkosti ďalšie správy z domova Človek s kauzami smeruje k eurofondom. Matej Oučiarka sa za vlády Petra Pelegriniho ako šéf Slovenskej agentúry životného prostredia zviditeľnil tým, že šafáril s odmenami. Pelegrini ho odmietol vymenovať za člena Rady úradu verejného obstarávania, ktorá rozhoduje o miliardách eur. Ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková chce teraz ovčiarku urobiť šéfom eurofondovej sekcie na ministerstve. Koniec proruského webu, menej ako tri mesiace pred eurovoľbami rozkryla Česká tajná služba Ruskom organizovanú vplyvovú sieť, do ktorej spadli aj niektorí slovenskí politici. V uplynulých týždňoch poskytli rozhovory s antisystémovou rétorikou pochybnému serveru Voice of Europe, ktorý Česko zablokovalo. Niektorí politici, ktorí pre web hovorili, údajne dokonca dostávali zaplatené. Návrh zmien pri priezviskách Poslankyne z klubu opozičného hnutia Progresívne Slovensko navrhujú, aby si osoby uzatvárajúce manželstvo mohli vybrať spoločné priezvisko zložené z priezvisk oboch snúbencov. Uzákoniť by tiež chceli, aby si ženy mohli vybrať priezvisko bez koncovky slovenského prechyľovania. Zo sveta ruský ľud chce vidieť krv a pomstu, tvrdia policajti. Vráti sa trest smrti? zatknutie a násilné vypočúvanie štyroch občanov Tadžikistanu podozrivých zo spáchania teroristického útoku v Krokus City Hall minulý týždeň sa javí ako prvý prípad, keď ruskí bezpečnostní agenti otvorene zverejnili zábery mučenia údajných teroristov. Zamestnanci štátnych médií pre nezávislý portál Verstka uviedli, že ich nadriadení požiadali, aby zdôraznili brutalitu, s akou úrady zaobchádzali s podozrivými. Samotní policajti medzi tým novinárom povedali, že len reagujú na dopyt ruského ľudu, ktorý vraj chce vidieť krv a pomstu. Možno je to naozaj jediný spôsob, ako sa vyrovnať s takýmito druhmi teroristov, ale nemali by sme sa odkloniť od Wagnerovského prístupu? Nevidíme nič zlé na odrezávaní uší? Tieto videá nemusia ľudí upokojiť. V skutočnosti môžu spôsobiť pravý opak. V našej krajine je veľa idiotov, aj vo vláde, ktorí sú schopní mučiť ľudí elektrickými šokmi za čokoľvek, od zlého pohľadu až po údajnú zradu. povedal poslanec štátnej dumy z ruskej vládnucej strany. Zákonodarca tiež uviedol, že sa obáva, že epizóda s videami o mučení by mohla urýchliť návrat trestu smrti. V krátkosti z Ukrajiny bez pomoci čaká Ukrajinu ústup. Ak Ukrajina nedostane slúbenú americkú vojenskú pomoc, ktorú blokujú spory v kongrese, budú ukrajinské sily musieť začať po malých krôčikoch ustupovať, uviedol ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Kiev však hľadá cesty, ako takémuto scenáru zabrániť. Príprava na rozsiahlu ofenzívu Rusko podľa Inštitútu pre štúdium vojny v závere jary alebo v lete môže podniknúť ofenzívu v západnej časti Doneckej oblasti. ISV sa však domnieva, že ruské sily budú pravdepodobne schopné začať koordinovanú rozsiahlu ofenzívu len v jednej operačnej oblasti pre obmedzený počet vojakov. Nedostatok financií na muníciu, na českú iniciatívu, ktorej cieľom je nákup delostreleckej munície pre Ukrajinu z krajín mimo EÚ, už prispeli viaceré štáty, Napriek tomu peniaze stále chýbajú. Vyhlásil to estonský minister obrany Hanno Pevkur. Okrem toho je podľa Pevkura potrebné muníciu skontrolovať, takže časť z nej sa na front môže dostať až koncom roka. Obava z mocenského vákua, keby na Ukrajine neplatil vojnový stav, v nedeľu by sa tam konalo prvé kolo prezidentských volieb. To, že sa tam teraz nevolí, ale obyvateľom Kieva ani vojakom príliš nevadí. Voľby by boli v súčasnosti len záťažou pre štátny rozpočet, ktorý musí financovať obranu proti Rusku. Lukašenko sa vyhráža. Bieloruský vodca Aleksandr Lukašenko počas rozhovoru s vojenskými predstaviteľmi uviedol, že bieloruská armáda je pripravená v prípade potreby napadnúť časti Polska či Litvy. Medzi krajinami sa nachádza Suvalský koridor, strategicky dôležitý úsek územia. Spájajúci Bielorusko s Kaliningradom. Európa v predvojnovej ére. Polský premiér Donald Tusk varoval, že Európa vstúpila do predvojnovej éry a ak Ukrajina vo vojne, ktorú voči nej vedie Rusko, prehrá, nikto v Európe sa nebude môcť cítiť v bezpečí. Apeloval na európskych lídrov, aby urobili viac pre posilnenie európskej obrany. z ekonomiky ako si neúspešný vinár odskočil k Harvardom a zvrátil svoj príbeh. Píše sa rok 1991. Eduard Šebo pracuje na svojom sne, buduje rodinný vinársky biznis. Po prvotnom nadšení však veľmi rýchlo prichádza na to, že tadialto cesta nejde. Stojí pred voľbou, či stratový biznis ponechať osudu, alebo sa bude trápiť ďalej. Keď si to spočíta svoje prvé podnikanie opúšťa. K vinárstvu sa o pár rokov vráti. No to už bude mať za sebou úspešné pôsobenie v privatizačných harvardských fondoch a cukrovaroch a bude patriť medzi najbohatších Slovákov. Podniká vo viacerých odvetviach, jeho skupina United Industries pôsobí aj v mliekarenstve, realitnom developerstve či vo výrobe zdravotníckých pomôcok. Šebo o plánoch do budúcna. Ja sa vnímam ako vinár, respektíve vinohradník, ktorý nesie určitú záťaž z tradície, vysvetľuje. Aj vo veku 74 rokov svoje impérium aktívne riadi. Sedím vo firme 12 hodín denne, od 9. do 9. každý deň, hovorí Šebo v rozhovore pre Index. V krátkosti ďalšie správy z ekonomiky. Realitný biznis po slovensky, hoci sú ponuky na realitných portáloch zväčša spojené s predajom bytov, pozemkov a rodinných domov, občas na nich natrafíte aj na nezvyčajné ponuky. Slováci skúšajú predať aj nehnuteľnosti, ktoré sa vymykajú bežnému štandardu. Plitvanie ako svetová tragédia. V roku 2022 skončila v odpadkoch viac ako miliarda tón potravín. Väčšinu z nich vyhodili domácnosti. OSN v správe o indexe potravinového odpadu uvádza, že domácnosti a podniky zlikvidovali potraviny v hodnote takmer 1 bilióna eur v čase, keď takmer 800 miliónov ľudí hladovalo. Rusom meškajú platby za ropu, ruské ropné spoločnosti majú čoraz väčšie problémy s platbami za predanú ropu. Banky v Číne, Turecku a Spojených arabských emirátoch sú totiž opatrnejšie v súvislosti s americkými sekundárnymi sankciami, čo spôsobuje oneskorenie alebo dokonca odmietnutie prevodov peňazí do Ruska. Zo športu. Nemecké dresy pobúrili politikov. Milióny nešlo odmietnúť. Fajka strieda tri prúžky. Ako keby Ferrari opustilo Formulu 1. Alebo Wimbledonské kurty zasypali antukov. Nemecký futbalový zväz oznámil, že od roku 2027 bude jeho výhradným dodávateľom firma Nike. Skončí sa tak spolupráca s Adidasom trvajúca cez 70 rokov. Bolo to jedno z najpevnejších pút, aké športový svet poznal. Aj načasovanie bolo nečakané. Prišlo necelé tri mesiace pred štartom Euro 2024, ktoré usporiada práve Nemecko a týždeň po ostro sledovanom predstavení nových reprezentačných dresov. Fanúšikovia vo veľkom riešili, či ružovo-fialová farba už nie je príliš. Lenže v debate ostali ticho, vystriedal ju úžas nad zväzovou novinkou. Najviac sa ozývali politici od postkomunistickej lavice po konzervatívnu CSU a bola to jedna z mála vecí, na ktorej sa za posledné roky dokázali zhodnúť. Pripravovanú zmenu odsúdili. Padali slová o komercii, ktorá zabila tradíciu, o pošliapaní histórie a o nedostatku lokálneho patriotizmu. Politici majú evidentne dar vyjadrovať sa k veciam, ktorým nerozumejú. Pretože príbeh Adidas a Nike je o mnoho zložitejší a rolu v ňom hrá niekoľko okolností. Od peňazí, v čom sa politici ani komentátori nemýlia, cez trendy globálnej ekonomiky až po jedného prihlúpleho repera. Z kultúry tvorcovia série o vražde Jána a Martiny. Pre RTVS sme nepriateľní. Ukazujeme prstom na ľudí, ktorí ju chcú ovládnuť. Úspech bol už to, že pripravovanú sériu naši ľudia o vražde novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej vybrali na najväčší festival televíznej tvorby v Európe Series Mania Forum v Lille. Projekt scenáristu Mira Šifru a režisérky Terezin Votovej tam napokon získal hlavnú cenu. Trafili sa ním do témy, ktorá v zahraničí zarezonovala. A že ide o silnú tému, dokazujú iným spôsobom reakcie slovenských televízií, ktoré do projektu odmietli vstúpiť. Zatiaľ. Tvorcovia si totiž myslia, že postoj súkromných televízií by sa ešte mohol zmeniť. Pri RTVS sú však skeptickí. Som v tejto veci veľmi pesimistický, vidím, že ovládnutie verejnoprávneho média je veľkou prioritou vlády, môžeme teda povyhrávať akékoľvek ceny, v tejto chvíli sú naši ľudia pre RTVS nepriateľným projektom, pretože ukazujú prstom práve na ľudí, ktorí chcú RTVS ovládnuť, hovorí Miro Šifra. Tereza dodáva, isté je, že seriál urobíme, otázka je len kedy a ako, všetci veríme tomu, že vznikne. V krátkosti ďalšie správy z kultúry. Film ochranára Baláža Stopli. Nový film Erika Baláža o vážne ohrozenom hlucháňovi Hórnom má problémy s uvedením. Ministerstvo životného prostredia pod vedením Tomáša Tarabu a štátna ochrana prírody podľa Baláža aj týmto krokom pokračujú v cielenom útoku proti slovenskej prírode a odborníkom, ktorí ju chcú chrániť. Roztápanie je ťaživý film. Eva mala 13 rokov a zúfalo túžila po láske, radosti a harmónii. Doma a u kamarátov sa jej dostávalo prehliadania, využívania a surového násilia. Zážitky z dospievania z nej urobili uzavretú ženu, ktorá sa nedokáže s nikým zblížiť. Jej príbeh vyrozprávala debutujúca belgická režisérka Verle Bettens vo filme Roztápanie. Po duševnej bolesti prišla fyzická, Bruce Springsteen zvláda dlhé turné rovnako dobre aj 4 roky po 70. -ke. Odstaviť sa nechal len v prípade vážnych psychických alebo fyzických problémov. Panúšikovia a návštevníci jeho súčasného turné sa až teraz dozvedeli, že jeden taký len nedávno mal. Dnes očakávame duel prezidentských kandidátov. Ivana Korčoka a Petra Pelegrínyho na Markíze. V Hágu sa koná medzinárodná konferencia o stíhaní vojnových zločinov na Ukrajine, dnes v histórii, 2. apríla 1973 sa poklopaním základného kameňa na námestí hraničiarov oficiálne začala výstavba najväčšieho slovenského sídliska v Petržalke. Prvý panelák skolaudovali na Romanovej ulici 3. augusta 1977. V roku 1985 už v Petržalke stálo 34 000 bytov pre 100 000 obyvateľov. Počúvali ste audioverziu ranného briefingu denníka SME.